Ja by som chcela upozorniť, že počas povodní sa netopia len autá, ale napríklad aj šuhaj. Lebo keď bola, ešte nebola postavená Oravská priehrada, tak tam bol každý rok bola povodeň. A vznikla o tom aj krásna oravská balada, ktorej sa spieva Utopil sa šuhaj s modrýma očima a keď sa on topil, kamarátov volal, kamaráti moji, už som sa vám schoval a tak ďalej a tak ďalej. Len by som chcela povedať, že chcela by som vidieť toho šuhaja, ktorý keď sa topil v Dunaji, v Ipli alebo vo Váhu, či by dokázal tak pekne a dlho počas topenia spievať. Toto dokáže len Orava.